Rád by som sa dnes z tohoto krásneho miesta spod Tatier prihovoril všetkým priaznicom Národnej koalície, ako aj tým, ktorým osud slobody a demokracie na Slovensku nie je ľahostajný s výzvou Nedajte sa oklamať Šimečkovcami. Pre osvieženie pamäti, starý otec Milan Šimečka, známy komunistický teoretik a ideológ a internacionalista. Druhý v poradí syn Martin M. Šimečka, zúrivý čechoslovakista a liberálny publicista, ktorý sa otvorene vo svojom videu priznáva, že vďaka Sorošovi sa podarilo na Slovensku poraziť mečiarizmus. Tretí v poradí Michal je už odchovancom bruselských mimovládnych organizácií a Oxfordu a postavil sa na čelo tých, ktorí samozvane sami seba nazývajú progresívne Slovensko. Ja ich nazývam progresívne zlo. Týmto ľuďom nikdy nešlo o dobro Slovenska, ale otvorene sa postavili do služieb nadnárodných korporácií, ako to vidíme na príklade posledného z generácie Šimečkovcov. Vyzývam preto všetkých normálnych ľudí, ktorým osud Slovenska nie je ľahostajný, príďte voliť a zastavte spolu s nami toto zlo.